Čaute všetci, moje meno je Savali a navítam pri 38. videu z Refarming Simulator 22 na našej francúzskej farme je Haute Belleron. No a po minulom dieli, kedy sme skoro nič vlastne nerobili, len také stavebné práce, povedal by som to také poflakovanie, tak dnes prišlo na rad už normálne farmarčenie, ideme dokončiť vlastne to pole, ktoré som začal. Idem takto ho zorať pekne a potom sem zapneme zamestnanca. Taktiež musím poriešiť vlastne balikovanie tej trávy, ktorú tam máme. Keď na to tak teraz rozmýšľam, aby som tam mohol zapnúť traktor s balikovačom, ak mám nejaký voľný, teoretický fend je voľný, lebo nesejem momentálne, čiže by som ho tam mohol zapnúť. A potom budem musieť spojiť, keďže máme už srpen, tak ja už nebudem teraz tohto roku kosiť viac trávu, ale chcel by som tam, kde máme trávu, ešte to rozšíriť o to pole, kde bol jačmeň, čiže ešte aj tam by to trebalo trošku rozšíriť, najprv musím dokončiť tuna. No a samozrejme to by chcelo pozbierať kamene aj tu a určite potom aj tam a to zbieranie kameňov ja už nechám určite za kameru, tu pustím zamestnanca a ja pôjdem a neviem, asi do roboty, lebo pri veľkosti tohto poľa ho tu môžem nechať celý deň behať, on mu treba poriadny zásobník a on tu môže kľudne behať, lebo to bude na pár hodín určite. Čo ďalej si spomínam, tak ja by som mohol asi hneď pozrieť presne sem, lebo tu treba zapnúť tohto zamestnanca. On tu minulé ostal zaseknutý, ak som to vypínal, tak tohto určite treba zapnúť. Ty ešte máš na 2 minútky, čo je paráda a tak teoreticky bude voľný New Holland do 2 minúty, nemusím tam ťahať toho fenda, aj keď mám ho tam pri obchode úplne zbytočne a nie že na dve veci, ale úplne že na tri. Čiže asi aj toho fenda stiahnem na farmu. Respektíve tým balíkom potom, alebo napríklad tu na k tomu zberu kameňov. Teoreticky keby mal dobrý nadskok tento tu z no toto nechápem, prečo mi tu nejde. Prečo mi tu nejde na tomto kúsku vytvoriť pole, keď všade dookola to ide. A tu to proste nejde. Ne, a tu to už ide. Čo to je nejaký chybný kúsok mapy, tak to budem musieť zúžiť tak, aby to potom vyzeralo dobre. Ajajaj. Ale ozaj nepochopím prečo. Pochopím, keby to bolo niekde tu, že okolo cesty alebo okolo tej sýpky, ale že proste tu úplne mimo, kde si ešte len taký malý kúsok, lebo keby to bolo na nejakom väčšom kuse, tak si myslím, že dobre, tak možno sa tam berie ten pozemok už od tej sýpky a preto tam nemôžem sypať, preto tam nemôžem vlastne ja vytvárať si pole, lebo to nie je moje jakoby, ale všade dookola to ide a taký malý kúsok nepôjde, tak to je niečo divné. Schválne ani a teraz mi to tak počkať, ja to ešte vyskúšam prejsť. Úprava krajiny, zmekčovadlo a ešte to trošku zmekčíme, či náhodou tam nie je nejaký výškový rozdiel alebo také niečo, že preto to nejde. Lebo teraz mi to zo spodu vzalo a no a teraz to neberie. Tak ja ozaj neviem. A takto to aspoň vezmeš?
Hej, aspoň tak toto vzalo. Tak aspoň o toľko to zúžim, no. Už toľko kúsok ma nezabije. Teda myslím si, že nie, ale... No, výborné, nemôžem sa takto otáčať, proste tento John Deere je dlhý na takéto otáčanie. Budem to musieť normálne dvíhať a otáčať sa jak človek. No ale hlásilo mi to, že kombajn má 80%, čo znamená, že za chvíľku je plný, potom že už má 98%. Stovka, výborne. No a paráda, on zase stojí tak, jak by nemal. No respektíve nie, že by nemal, ale proste je to blbé, musím ho teraz ísť vycúvať a tak ďalej. Ale čo už, stáva sa. No už rovno. Keď už som vysadol z toho môjho John Deera, tak skočím pre ten Newland, ktorý dokončil prácu. Počkaš, ja to môžem prepnúť. Á, nie. Som myslel, že ma to hodí hneď do... hneď do kombajnu. Tak, dobre, sypem do tej vlečky. Paráda. No ináč, čo tam bolo na zľavu? Ja aj tieto veci. Kebyže kúpim to 7R-ko s najsilnejším motorom... že by som ho kúpil namiesto toho Newlandu. 313, 388, žiadny veľký extrémny rozdiel. Čiže asi by sa neoplatí až tak extrémne to meniť nejak. Dobre, ideme. Aj keď ono ten Newland je už dosť starý, aj dosť pokazený, ja by som celkovo mohol namiesto neho kúpiť nový traktor. Aj tie válce by som asi mohol kúpiť o trochu väčšie. Že asi by bolo dobre si nechať aj tie malé. To si nechám. Ale kúpime aj veľké. Pôjdem kúpiť nový traktor nejaký. Tento New Holland si asi nechám tiež. Alebo tak, na také veci, jak preprava nejaká, rýchle presúvačky, alebo keď treba jeden traktor navyše, tak podľa mňa sa takýto New Hollandik hodí. Ja ho potom poservisujem a nechám si ho tu pri myčke, to aj poumývam. Tak, ostan tu. Ale... keď už budem v tom obchode, aj kúpim normálne na Michelinách, tak by som kúpil aj traktor a ja premýšľam, akože veľmi premýšľam. Či zobrať ten Xerion 530 koňový, aj ten 420 by asi stačil, však ja nemám žiadne také extrémne stroje, že by som potreboval ten 500 koňový. No všetko, čo máme okolo tých 300 koní. 435. Čiže ja by som mohol aj túto verziu zobrať. Počkaj. A tento je jaký? Tento je tiež do 530. Je medzi nimi až taký veľký rozdiel, že by sa mi to oplatilo kupovať. Akože cena, to je jediné, čo je medzi nimi asi rozdiel a výkon. No tak jasné, je menej výkonný. Tento zase, keby chcem najsilnejšie, tak ešte priplácam. Design európsky. Široké pneu. Dobre, môžem dať aj tieto značky. Môžem si vybrať, či chcem závaži alebo tri body dopredu.
Tak na taký stroj jedine závažie. Vysáhli je tu 460,5 mega už za traktora. Ja aj tu ešte dozadu je závažičko. A mi sa to nepáči, tá nálepka. Ako aj na tom druhom je tam nálepka, ale... nedá sa upraviť nejak raz farba, no bohužiaľ. Ja si ho kúpim, aby zás som nepočúval, že šetrím. Keď som mohol asi zobrať normálne Fendt. Počkaj, ale ja ona chcem na 517 koní. A takto. On tu má kadejaké vylepšenia. Ale neviem, no proste. A už jeden Fendt máme. Sice nie taký, my máme ten menší 900. Ale keď budem kupovať ďalší traktor, tak si môžem kúpiť... Čakaj, ja vyprázdnim ten kombajn. Aby som potom vlastne to mal jednoduchšie, že by sa nezastavil tesne pred koncom. Tak ho vyprázdnim teraz a... on aj tak dojde ten možno ešte jeden riadok a zase bude plný. Ja on mi nezastaví. Lebo to není... Horseplay zamestnanec. A dobre, vieš čo, prdím na teba. Rob čo chceš. Ideme zobrať Xerionik. A stiahnem len tu tak tie veľké válce na farmu. Výborne. No ukáž ma jaký... Ajeje. Škoda, že nemá normálne halogény. Už aj tieto sú v pohode, ale halogény mi prídu krajšie. Je to tak pekne sa krúti a bliká dookola. Dobre, odložíme valce, ja za neho hneď hodím balíkovač. A pôjdeme pekne balíkovať. No teda, asi tam zapnem normálne zamestnanca, nech to balíkuje a... ja pôjdem ďalej robiť na tom poli hore. Už mi tam netreba veľa vlastne, aby som tam mohol pustiť zamestnanca a potom sa ja môžem vrhnúť na kadejaké zábavky iné svoje. Čo už nezvládnu zamestnanci, že? No ale toto potrebuje trošku dlhší hangár, čiže to dáme z druhej strany do hangáru. A ináč ja som spomínal aj tie kravy, že? Že už by sme s nimi mohli začať, v podstate už máme už všetko na krmenie pripravené. No ja ešte rozmýšľam jednu vec. Či nepredať ten kravín, ktorý tu mám a nepostaviť si kravín niekde mimo farmu. Rozmýšľal som kúpiť tento pozemok a premiestniť zvieratá tam. A že tu budem mať len čisto... Počkaj, a ja som chcel vlastne balíkovač, ktorý je tu. A že by som na farme mal len čisto proste nejaké tie výroby. A okrem tých výrob ešte proste hangári a nejaké sklady, že si tu rozložím a tak ďalej. Prípadne ak vravím na nejakú tú... Výborne. Kúkam za psom a... vykotím sa. Jak vravím, prípadne nejaké výroby, keď budem chcieť popridávať, tak aby som im mohol dať sem. A potom, že by som mal proste na ten chov zvierat, pre tie kravy, ovce, prasata a tak ďalej, aby som mal vlastný pozemok.
To musím nejak dobre premyslieť a určite, ak máte nejaký návrh, nápad, názor na to, tak mi ho môžete kľudne napísať do komentárov, ja sa poteším. Ja si komentáre čítam všetky, na niektoré aj, no, na niektoré najväčšinu odpisujem, na čo viem odpísať, čo zvládam, tak na to odpíšem. No ja som rád, že sa vám páčilo to, jak som poriešil vlastne tu aj tú lisovňu oleja, aj tu vlastne, jak to mám nazvať, no sojobobovňa, firmu na spracovanie sojových bobov. Bude to sojobobovňa. Tak a ja zapnem tu na zamestnanca. Dám mu 46 koseneta, vynahrať, aktivovať. Dáme ho na prvý bod a môže tetuška makať. No a jak som spomínal, už aj tie produkcie. No počkaj, tak ja to spravím inak. Tak. A chcem ísť do výstavby a premetovať to a tomu to dáme meno Sojo Bobo Mňa. Sojo Bobo Mňa. A tu nadáme meno, nechcem predať, chcem premenovať Olejovňa. Tak. No a ešte máme tu na krajčíra. A ja mám takú špeciálnu úlohu a požiadavku na vás. Napíšte mi meno pre krajčíra. Ako sa bude volať tento krajčír. Napíšte mi nejaké meno do komentárov a najvtipnejšie čo bude, tak toto vyberiem, samozrejme slušne, upozorňujem. Najvtipnejšie čo bude, tak na budúce si premenujeme krajčíra. Buď na budúce, alebo až potom v ďalšom diele uvidím, jak to bude mať predtočené. Aby ste potom náhodou nečakali, že v ďalšom diele nič nebude. A hlavne, aby ste mali aj čas na to tam napísať nejaké dobré názvy pre toho nášho krejčího. No a ja by som asi mohol vyprázdniť kombajn, ale poradím na ňo. Ja najprv spravím toto. Aby som mohol tu pustiť zamestnanca a mohol potom robiť čokoľvek iné. Alebo takto stojí aj tento stroj, aj tamten a nepomáham si nijak. A hlavne potrebujem toto tu čím skôr potom dokončiť, aby som vedel aj tie... Ja už viem, na čo som chcel toho Fenda pri tom obchode. Ja už viem, teraz mi to napadlo, že ja som tam vlastne nemal ísť zo sejačku, ja som tam chcel tú sejačku doplniť. Odviesť na farmu. Chcel som kúpiť ešte jednu sejačku. Lebo ja som premýšľal práve o tom, že keď budem potrebovať siať takéto veľké polia teraz a ozaj, že máme toho veľa, jačmeň, repka a tak ďalej, bude toho dosť, tak že minimálne ešte jednu sejačku, ale už keď máme ten Xerion a je tam tých 530 koní, tak ja kúpim tú najväčšiu sejačku, jaká tu je proste. Tú zelenú, obrovskú. Neviem prečo ja mám zvyku volať americkú, lebo mne sa to proste hodí na tie veľké americké polia. Čiže tú obrovskú sejačku kúpime a stiahneme na farmu. Ešte tu namusím tento kraj. To je dobré, že som si všimol, lebo skoro som na to zabudol. A potom by bol prúser. Ináč tá 22 sa tam tiež dá tuším s niečím spojiť. Bo musel takto povymýšľať, pospájať polička, že už keď tu pôjdem hore s kombajnom na toto tu jedno veľké pole napríklad, alebo nie s kombajnom, ale s akýmkoľvek strojom, tak aby už som vlastne tým kombajnom prešiel cez všetky polia naraz a vybavené. Čo som rozmýšľal, takže napríklad na tieto polia by sme siahali napríklad tie
tie čirok a jačmeň a sojové boby a neviem čo ešte potrebujeme, repku. A že na tie veľké polia okolo farmy by som potom práve dával trávu. Ale keď som sa nad tým tak zamýšľal, tak ono je to také, že aj keby dám trávu tu hore niekde, tak ja v pohode z nej môžem narobiť balíky a tie balíky ľahko zveziem na vlečke za kamiónom, to nie je taký problém. A nemusím sem ťahať kombajn, neviem čo všetko, ale mám v pláne potom kupovať kosačku, čiže pošlem sem kosačku, už by som si mohla aj nejaký ten autodrive spraviť, že? Pošlem sem kosačku, pošlem sem traktor s balíkovačom a za malú chvíľočku je to vybavené, potom prídem pozbierať vlastne balíky s tým našim kamiónom a máme vybavené tiež. Až keď tak teraz pozerám dozadu na tú pílu, tak by asi bolo vhodné aj poriešiť tú plantáž na tie stromy, ale to si nechám do samostatného dielu niekedy. Dneska už keď riešime polia, tak budeme riešiť polia už. Už radšej nezabrdám do tých stavebných vecí. Alebo možno by som to mal poriešiť tak, že ja to postavím niekde za kamerou, niečo vymyslím, postavím to a nejak dozdobím a tak ďalej, aby ste zás nemuseli kúkať na 40 minút toho, jak sa snažím niečo nadizajnovať. Všimol som si, že to video vás trošičku menej zaujímalo už hneď podľa zhľadnutia a tak ďalej, ja som to videl aj podľa komentárov a tak ďalej, že to stavanie nie je to, čo vás na tom baví najviac. Čiže ja asi budem také tie stavebné veci možno riešiť za kamerou, aj mám potom na to trošku viac času a tak ďalej, môžem sa s tým viac vyhrať v podstate, aj než keď to sa snažím nejak vtesnať do videa a snažím sa, aby aj tá dĺžka videa bola normálna, aj aby okolo toho bolo čo povedať a aby to vyzeralo, no. A musíme potom ešte poriešiť aj ten jak sa to volá, nejaký prívez za kamión na prevoz zrna. Dobre, teraz by som to mal mať vypnuté, vyskúšame. Dobre, isto je to vypnuté. No, ideme do výstavby. Ja musím upraviť tu tento vrch. Tak, aby to nebolo nejak akože škaredé. A hlavne dúfam, že mi tam potom budú siať a tak ďalej, keď to bolo také problémové. Či by som to nemal ozaj nechať trošku s rezervou, jak sa vraví. Ešte to teraz stiahne napríklad takto. Tak, šup. No, môžem si to zväčšiť. A tu môžem veselo hodiť trávu. Ja nejak okolo tých polí zatiaľ nebudem nič pridávať, žiadne dizajny a tak ďalej. Nechcem, aby to okolo tých polí bolo nejaké preflakané, aby som potom mal problém napríklad so zamestnancami, že sa mi budú sekať. No a teraz ja si to pre istotku uložím. A nie, ja chcem ísť sem. Počet súvratí 7, podsúvnutie, vypočíte. Tak ja ti to otočím a zapnem to na prvý bod. Neviem prečo to hodil na spiatočku, ale dobre. Tak ono tie úvratie má väčšinou porobené, jak som to ja rozširoval, ale nech to prejde. Keď niekde niečo ostalo, tak nech to vlastne doupraví. Dobre, mal by mať vypnuté to vytváranie polí, nemal by to už nikde rozšíriť.
A malo by to fungovať tak, jak má. Dobre, je to vypnuté už naisto. Tak, kde je ten kombajnik? No, čirku bude dosť. Máme tu nejakých 79 tisíc momentálne, plus ešte niečo bude tu. Niečo bude ešte tam z toho konca, čo musím vyzbierať. Ja som uvažoval aj nad tým kúpiť to pole s bavlnou. Ale čo ja viem? Ja neviem, jak by som tú bavlnu využil. V podstate máme všetko zásobené dostatočne aj. Ešte by som mohol navoziť sojové boby a vodu by som mohol nakúpiť. Tak a sojové boby navoziť. A sojový drink. Jaká je tam cena sojového drinku? Bude úplne na konci, že nie, nie tu je. 5000, 6300, aha, iba obchod na farme to kupuje. Ja to tam nechám spawnovať a potom to budem vyberať. A kapacita na 100 000 viac asi aj tak nemám, koľko ja mám tých sojových bobov. Vlastne 0 ešte. A repka 144 000 a čo sa týka lisovne, tak tam to vôjde a ja tu lisovne ešte vylepším raz. A dobre, už máme istotu, že to tam vôjde, tam to nechám tiež uskladniť. Toto funguje, vlny máme stále dosť, ja mám ešte na sklade kopu, čiže zbytočne podľa mňa bolo ešte bavlnu riešiť. S tým, že akože dobré, ono to vie robiť zároveň dva, ale teraz zbytočne asi riešiť bavlnu. Neviem, dajte mi vidieť do komentárov, čo si o tom myslíte vy. Tu už sa vyrába nejaké prvé oblečenie. Tak a ovce majú dosť, prasce majú dosť a sliepky majú dosť. A dobre. Ty tvrdíš, že si dokončil, ale ja si myslím, že nie. Ešte tu na tieto končeky prejdem ja. A otázne je, že keby som... ja to pole chcem aj tak kupovať. Čože práve teraz tá dilema, ktorú ja mám, že asi bude výhodnejšie ho kúpiť teraz, keď je na ňom bavlna, pospájať to a mám tu bavlnu. Lebo keď ho potom kúpim prázdne, alebo na ňo zasejú potom nejakú blbosť, ktorá sa mne nehodí, zase nejaké zemiaky, cukrová repa a podobné veci, alebo slnečnicu. No dobré, slnečnicu by som ešte ja vedel využiť do lisov, niečo by som teoreticky aj mohol, že dám slnečnicu na také obrovské polia. Ale... No neviem. Teoreticky by som to mohol kúpiť. Máme tam dokonca teraz v zľave ten rýchly kombajn na bavlnu, tak ho kúpim. Lukáša ho kúpim. Toto je čo? A pracovná rýchlosť, nie, už toto stačí. Husenkový pás, super single. Sú nejaké široké. Standard. Triples. Dvojita. Twin. Husenkový pás tam dám, to je zaujímavé. Svetla chcem. Ja aj nejaké tie svetla, majáky. Ja chcem klasický halogén. Čakaj, a kde je ten halogén? Aha, no dobre, už tam je. Môžem nechať toto. Nejaké to jemné zatmavenie. Mm.
Nejaký polep tam môžem dať, že Lizard. Navigačku netreba a farbu. Ja by som možno zobral nejakú takú obyčajnú. Ani toto nie je zlé, a keby dám k tomu nejakú tú žltú. Nie, toto už vyzerá divne. Tam nechám šedú napríklad, alebo počkaj, také niečo. No, kovové tie našľapy tam. A ešte počkaj, ukáž toto. To už vyzerá tak veľmi tmavo, ten stroj. Toto nevyzerá zle. Taká žltá, trošku iná žltá. A barva rávku. Vlastne to len zadne upravím. Tam mi daj čiernu. Bude to aspoň k tomu predku ladiť. Špezetky necháme, toto už nebudem nič viac zmeniť. Tak, kúpuj. A rovno už keď som to kúpil, tak aby som nezabudol, tak kúpim aj to pole. A aby som nezabudol, vlastne mi to je na nič kúpovať teraz. Iba to kúpim. Jediné čo z toho uvidím je, že to vôbec nie je nahnojené. Jasné. Jediné čo mi to ukáže, tak potom výnos, ktorý bude na prd. Ale ja tak či tak potom, keď to zväčším, tak budem potrebovať vlastne na novo nakúpiť tie informácie o pôde. Dobre, že ja mám vypnuté pošľapanie, lebo som si pošľapal všetko hneď. A som minule vyťahoval kombajn z nejakého toho stromu, tak som si vypol to pošľapanie. Teraz kúkam, že prečo to nešľape a ono vlastne nemá. Tak. Ináč, mohol by som pozrieť ešte vlečky a nejaký príves za kamión 51 tisíc. Tento má veľa litrov síce. Dobre, ja pozriem nejaký modovaný. Lebo tieto sú síce pekné, toto nič, toto je už mimo toho. Tieto sú síce pekné, tento nemá plachtu a tento má podľa mňa malú kapacitu. Keby to malo nejaký aspoň 80 tisíc kapacitu, tak by som bol spokojnejší. Pri tom, koľko vlastne zrna tu ja prenášam. A taktiež si budem musieť ešte... No, teraz akože... Trošku mi to rozfúka asi, no čo už. Taktiež si asi budem musieť zohnať nejaké plachtové vlečky na... Skoro som povedal plastové. Plachtové vlečky na ten klasický prevoz. Ja viem, že tieto tardisky majú super kapacitu. A že by sa to možno dalo poriešiť tým, že... vypnem ten mód Windy Loans. Ale... to už... toto mi príde, že je také dobré, je to reálnejšie, že sú tam nejaké straty, keď to nezavrieš. A tiež to dobre vyzerá, keď to nezavrieš, to tak vlastne odprašuje to zrno a tak ďalej. Ale taktiež tá vlečka, no 200 tisíc kapacita, jasné, no, je to trošičku už trošku cez. Čiže potom... ja nemám problém mať, ja neviem, 200 tisícovú vlečku, ale za kamión nejaký poriadny príves, ktorý bude mať plachty. A za traktor ja si kľudne kúpim nejaký ten prekladací voz, ktorý bude vlastne, ktorým budem chodiť ku kombajnu a prevážať to do toho kamiónu. A nemám problém to riešiť takto. Nech zase nepoužívam až také, že ultra nereálne veci, aj, lebo tak predsa len tá kapacita na 200 tisíc je trošičku cez asi, no. Dobre. Ďalšie pole bude mať vlastne až potom sojové bôby. Na všetko máme. Všetko máme, čiže toto môžem zobrať na farmu.
ináč ja som vôbec neskontroloval toho zamestnanca a vyzerá to, že on stále balíkuje, čiže ešte tam môžeme ho ísť omrknúť. Ja som vôbec dneska nekúkal na ten Xerion. Vôbec. No, vlastne už ide posledný riadok dookola. Ale tak stihli sme toho dosť. Ja potom za kamerou podávam dokopy nejaké tie veci, tie kamene treba pozbierať a tak ďalej. Poriešiť, ešte musím kúpiť, ale to asi kúpime na budúce, keď nezabudnem tú sejačku veľkú. Takže musíme to nejak tak poriešiť, aby dobre bolo, no. No pre tie sejačky asi nie je moc čo vyberať, proste kúpim tú najväčšiu a hotovo. To len preto, aby som mal uťahať tým Xerionom a aby som mal čím väčší záber a nemusel by som takto vletieť do poľa. Tak a rozmýšľam, kde dám tento môj kolosus. A ja ho zaparkujem tu k tomu kravínu. Lebo tak zbytočne ho budem dávať do hangáru, keď viem, že za chvíľu mi ho zase treba. Šup, dobre. Majaky vypneme, odstavíme. A môžeme sa ešte pozrieť na Xerionik. Každopádne tu by som vám chcel poďakovať za sledovanie tohto videa. Za lajky, komentáre, odbery a podporu skrz donaty. Som za to neskutočne vďačný a veľmi si to vážim. Veľmi si vážim, že mám takúto fanúšikovskú základňu. A ešte raz vám veľmi pekne ďakujem. Heslo na dnes bude Sojo Bobovňa. Alebo a dobre, heslo môže byť Sojo Bobovňa. A ja sa na vás teda budem tešiť pri ďalšom videu. Zatiaľ sa majte a čaute.